Index cien potravín zachytáva medzi novembrom 2020 a novembrom 2021 až takmer 30-percentný nárast cien. Elektrína koncom roka klesla, jej cena už nedosahuje 500 násobok, ale v úvodzovkách iba 100 až 200 násobok oproti cenám zo začiatku roka 2021. A mohli by sme pokračovať ďalej a ďalej. Ceny jednoducho stúpajú, inflácia prudko rastie, jej hodnoty dosahujú rekordné čísla, aké sme nevideli od vstupu do eurozóny. Čo v tejto situácii robiť? V rukách to majú dnes najmä centrálne banky, v našom prípade Európska centrálna banka. Čo ale môže s infláciou v tejto situácii robiť naša vláda? Sú to v podstate len dve veci, ale za to veľmi zásadné veci. Prvá, jednoduchšie je sedieť si na rukách, to znamená... Nezavádzať populistické kroky na utišenie voličov, ako v Maďarsku, v podobe regulácií cien a nejakých ďalších prapodivných regulácií, ktoré majú zamaskovať pred voličmi to, že ceny naozaj rastú. Druhá úloha je dostať pod kontrolu vydavky, dostať pod kontrolu verejné financie. Pretože momentálne my žijeme v totálnej ilúzii, že peňazí na čokoľvek je absolútny dostatok. S Martinom Vlachinským budeme hovoriť o tom, ako inflácia vzniká a ako sa jej môžeme brániť, ale aj aký vývoj asi môžeme v najbližšej dobe očakávať. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Už dlhšiu dobu sledujeme rastúce ceny stavebné materiály, papier a lepidlá čo spôsobilo mnohým problém, najmä pred Vianocami pri vydávaní kníh. Nakoniec aj nám, ale napriek všetkému sa nám podarilo vydať novú knihu, čím ju opäť dávame do pozornosti. Jej názov je Dedičstvo koronakrízy a link, kde si ju môžete objednať a nájsť, nájdete aj v popise podcastu. A ďalej sú to stúpajúce ceny energií a v poslednej dobe sú to aj ceny potravín. Že to všetko súvisí s pandémiou, čítame často, veľa sa o tom rozpráva, no celý príbeh nás dovedie k inflácii, slovo, ktoré aj dnes často skloňujeme a tá tiež láme rekordy. Pozrieme sa teda na začiatok, skúsme tak jednoducho, ako inflácia vôbec vzniká, čo to je za fenomén a prečo nám teda takto rastú ceny. No to by sme tu mohli stráviť hodiny, a keby sme sa bavili o rôznych názoroch o tom, ako vzniká inflácia, ale my si teda povieme len náš názor, v prípade tej súčasnej môžeme tam vysledovať také tri zdroje, jeden zdroj je samozrejme aj pandémia, nemôžeme ju odignorovať, veľa toho bolo v lockdownoch, stáli fabriky, zmenili sa toky tovarov, zmenili sa preferencie spotrebitelov, napríklad miesto služieb začali viac nakupovať tovary, ja neviem, namiesto kina si predplatili Netflix a podobne, čiže prišlo k pomerne rýchlemu preskúpeniu dopytu a ponuky v rôznych segmentoch. Potom sú to v podstate ako vždy aj rôzne externé udalosti, požiare, vojny, spory, nehody a podobné veci, ktoré zase na rôznych komoditných trhoch, ja neviem, typicky v energiách, Ovplyvnilo situáciu aj to, že v Európe pomerne podpriemerne fúkalo minulý rok, čo výrazne znížilo výrobu napríklad z veterných elektrární a podobne. No ale samozrejme tento rozhovor smeruje k tomu, že sa bavíme o tom, že inflácia je hlavne monetárny fenomén, čo myslím, že trošku nezaznieva, alebo vôbec nezaznieva v tej diskusii, ktorá sa tu posledných týždňoch a mesiacoch odohráva. A keď sa pozrieme na to, ako vyzerajú bilancie veľkých centrálnych bank za posledné dva roky, tak vidíme, že tie bilancie úplne zásadným spôsobom narastli. Bilancie centrálnej banky znamená, koľko má táto vo svojom držaní, vo svojich kufroch a skriniach aktív, to znamená dlhopisov a ďalších cenných papierov, a protipolom týchto aktív, tejto bilanci sú vlastne vydané alebo v úvodzovkách vytlačené nové peniaze, ktoré ale väčšinou skončili alebo končia primárne v prvom kroku ako rezervy komerčných bank. A môžu sa, ale nemusia dostať do ekonomiky. V poslednej dekáde alebo dekáde a pol od finančnej krízy sme videli, že napriek tomu, že tie bilanci centrálnych bank rástli, mali sme to kvantitatívne uvoľňovanie a podobne, tak sa to príliš neprevalo v spotrebných cenách ale videli sme prudkorazť akciové indexy, videli sme prudkorazť kryptomeny, nehnuteľnosti a podobne. Teraz za posledné dva roky ale aj vidíme, že nám rastie aj peňažná zásoba, to znamená tie reálne peniaze, ktoré obiehajú v ekonomike a nie sú to len rezervy, len nejaké čísla na účtoch centrálnych bank. A dovolí si tvrdiť, že toto nemalým spôsobom prispieva k tej súčasnej inflácii veľmi veľa premenných, aj celkovo je to zložitá téma predstaviť si, ako to vlastne funguje priamo z toho, nazvime to, hlavného zdroja tých centrálnych bank, pre nás teda Európska centrálna banka. Keď by sme to chceli že veľmi, veľmi zjednodušiť, tak je ten hlavný problém to, že tieto centrálne banky vyrábajú v úvodzovkách tlačia veľmi veľa nových peňazí, aby vykrývali to, že je tu nejaká kríza a štáty sa s tým snažia nejako zápasiť? Centrálne banky, v podstate ich funkciou je vytvárať monetárnu politiku a robiť nejaké rozhodnutia, ku ktorým majú nejaké dôvody. Oni sa vždy riadili, alebo nevždy, ale v modernej dobe sa riadili nejakými inflačnými cieľmi, udržiavať infláciu niekde okolo 2%, ale mali k tomu aj nejaké ďalšie úlohy, ako je napríklad stabilita finančného systému. A videli sme, že napríklad v kríze roku 2008 sa zameriavali hlavne na túto úlohu, aby sa nezrutil finančný systém po páde Lehman Brothers. To znamená, aby mali komerčné banky a rôzne finančné inštitúcie dostatočnú peňažnú vatu, aby nezačali rýchlo navzájom od seba stiahovať peniaze a aby tým neprišlo nejakej reťazovej reakcii, keďže celý systém je výrazne prepakovaný, tak náhly run bank na iné banky by znamenal, že celý systém by sa zrútil. Čiže centrálne banky sa to snažili ukludniť masívnym doliatím peňazí, ale opakujem, bolo to najmä z toho dôvodu, aby sa vo finančných inštitúciách vytvoril výrazný finančný vankúš a tým pádom sa tie peňaze nepreliali alebo len v malej miere do spotrebnej ekonomiky. V roku 2020, na začiatku pandémie alebo od vypuknutia pandémie, ten cieľ tých intervencií už bol iný. Cieľ tých intervencií bolo podporiť okamžitú spotrebu, keďže krajiny išli do lockdownov, všetci sedeli doma, nič sa nevyrábalo, nikto nič nekupoval, všetci boli opatrní, ekonomika sa zlakla, tak úlohou bolo naliať peniaze už priamo do tej spotrebnej ekonomiky, do rúk štátom, ktoré spustili obrovské programy pomoci, rôzne záchranné balíčky, covidové, pandemické balíčky a podobne. A vznikli tu vlastne úplne nové kanály, ktorými sa tie peniaze dostávali do ekonomiky. Vidíme to napríklad v Spojených štátoch, tie známe pandemické šeky, kedy takmer každá americká rodina dostala niekoľko tisícové šeky len tak do rúk. U nás to boli rôzne schémy pomoci, Kurzarbeit aj podobne na Slovensku, možno nie až tak masívne a nie až tak úspešné, ale určite existovali v západných štátoch ešte viac. Čiže zrazu tie nové peniaze už sa niekde nemotali vysoko v tom finančnom systéme medzi rôznymi investičnými bankami a hedžovými fondami, ale už sa motali priamo medzi štátom a jednotlivými občanmi, ktorí napriek tomu, že sa vyrábalo a vyrába menej ako pred pandémiou, tak dopyt alebo spotreba utrpela v podstatne menšej miere, než by sme vzhľadom k situácii očakávali. Dá sa použiť taká metafora, že teda v ekonomike prúdi viacej peňazí, ale je teda nižšia výroba aj menšia spotreba? Áno, áno. Myslím, že to môžeme takto zhrnúť. Kúpyschopnosť obyvateľstva počas pandémie zásadným spôsobom neutrpela. Samozrejme, máme tu isté skupiny, u nás typicky to môže byť v rámci kultúry, kde skutočne tí ľudia reálne utrpeli ťažké finančné straty, ale bežný zamestnanec v automobilke alebo v klasickej nejakej korporácii alebo štátnej správe to na výplatách takmer nepocitil. Nezamestnanosť máme stále nízku, mzdy rastú. Napriek tomu teda, že momentálne v Európe 10% pracovnej sily sa nevrátilo do práce stále, napriek tomu, že viaceré výroby idú na tak povedať na pol plynu, čiže reálne to množstvo tých spotrebných statkov, ktoré chceme, ktoré dopytujeme, je menšie, ale zároveň my máme rovnako, alebo dokonca možno trochu viac peňazí na to, aby sme si ich kúpili. Čo ďalej tlačí k tomu, aby to obmedzené množstvo statkov, tovarov a služieb sa predávalo za drahšie. OK, poďme bližšie ku konkrétnym číslám a pozrime sa teda na ten vývoj inflácie v poslednom roku dvoch, tých pandemických, a ako to vyzerá v porovnaní s tou predpandemickou situáciou 2019 a menej, niekde medzi tou poslednou krízou a dneškom. Budeme sa baviť o tom vyspelom svete, teda Spojené štáty, Európa respektíve eurozóna. Počas krízy 2008 sme videli, že tam na chvíľku tá inflácia vyletela z tých nejakých 2% na niekde 4%, následne sa zrutila pomerne na dlhú dobu niekde k nule, potom vystúpala niekde k 2% plus minus, kde sa držala až zhruba do obdobia pred začiatkom pandémie. Na začiatku pandémie inflácia opäť výrazne poklesla k nule, ale následne vlastne v tomto roku, 2000, v minulom roku už 2021, začala pomerne rázne stúpať. A pomerne dosť prekvapivo, pretože keď sa pozrieme na to, napríklad aké predikcie mali centrálne banky, ECB, FED, ale napríklad aj MBSK v marci 2021, ohľadom inflácie v roku 2021, tak môžeme ich zhrnúť, že bude trošku volatilná, ale bude podpriemerná niekde okolo 1,5 Vidíme, že ku koncu roka sa dostávame na úroveň 5 a je možné, že v priebehu tohto roka 2022 dokonca uvidíme ešte o niečo viac, 6-7 Čiže minimálne tie centrálne banky ten vývoj chytil úplne nepripravené. No a teraz je otázka, že či uvidíme niečo, ako sme videli napríklad počas tej finančnej krízy, že krátke vystrelenie hore, tam sa to zase preklopí a o pár mesiacov sme nazad niekde na 1, 2, možno 3 percentách. Alebo naopak sa dostávame do éry, ktorú vyspelý svet nezažil už niekoľko desaťročí a to je dlhodobo nadpriemerná inflácia. Na to by sa nám zišla taká veštecká guľa. Späť do súčasnosti. Pozrime sa zase ešte tak viacej jednotlivo na konkrétne čísla takých dvoch hlavných komodít, ktoré nás zasahujú úplne všetkých, a to sú najmä energia a potraviny. Aké boli teda ceny, v akých výškach sa zhruba pohybovali v tom roku 2019 a aké sú dnes? a aký vývoj možno v najbližšej dobe čakať. Že aby sme si to vedeli predstaviť, nejaké to porovnanie, že aký teda ten nárast bol v tých komoditách, ktoré sú pre nás bežnou spotrebou. Takže ešte raz dajme si energie a potraviny. Obe tieto komodity, alebo teda skupiny komodít, sú typické tým, že aj v bežných časoch sú tam pomerne veľké výkyvy. preto minimálne tí, ktorí sú optimisti ohľadne súčasného a budúceho vývoja a inflácie, hovoria, že najmä tie energie, kde sme videli skutočne obrovské nárasty, napríklad v cenách elektriny v rámci Európy, kde sa jedna za posledných 12 mesiacov doslova, o, alebo jednalo o stovky percent, na ceraz sa sviatky prišlo pomerne výraznej, výraznej korekcii, ale vidíme veľké nárasty aj na plyne, väčšie nárasty aj na ropy a tieto sú hlavným ťahunom rastu inflácie v tých spotrebných košoch. No a optimistický prístup teda je, že toto sa v nasledujúcich mesiacoch urovná, táto zima nejako, nejako už ju prežijeme a postupne sa utrasú tie konflikty, roztočia sa vrtule, Putin pustí viac plynu alebo začnú dovažať Američania a niektoré ďalšie faktory. A pesimisti ale zase hovoria o tom, že aj v prípade energií toto zvýšenie môže byť dlhodobejšie. V prípade potravín zase vidíme ten náraz, že začal v poslednom období v rámci mnohých potravinových komodít po celom svete. Niektorí to pripisujú len ako sekundárny efekt napríklad vyšších cien energií alebo dopravy, ale zase tu otázka, či to nebude trvalejšieho charakteru. Tak pri tomto trochu ešte zostaneme, ale rozšírime ten diapazon na V4. Pre doplnenie situácie alebo porovnania, v Polsku v decembri 2021 dosiahla inflácia tiež vysoké čísla 8,6 v novembri v Maďarsku 7,3 a u nás teda iba pripomeniem to, čo si hovoril, to bolo v novembri 5,57 No a týka sa to práve týchto komodít, ktoré sme spomínali tak Polsko sa rozhodlo znížiť DPH potravín na nulu, benzínu a nafty z 23 na 8%. No a na druhej strane tu máme maďarskú cestu, kde vláda zaviedla regulované ceny na vybrané potraviny. Zhodnodneme si nejako tieto dva prístupy. V čom môže pomôcť polské znižovanie DPH a čo naopak spôsobí alebo môže spôsobiť Orbánova politika? Náraz potrebných cien je politicky veľmi nepríjemný, voličov hnevá a žiadajú od politikov nejaké riešenia. Problém ale však je, že ako sme spomínali, je to do veľkej miery monetárna otázka, ktorú dokážu riešiť monetárne inštitúcie, teda centrálne banky. A dokonca aj tie samotné, ani pre nich to nepredstavuje nejaký, nejakú jednoduchú mechanickú úlohu zatiahnutia páčky, pretože tak, ako majú centrálne banky niekedy problém vyvolať infláciu, mali sme tu pomerne nedávno ešte obdobia, kedy sa centrálne banky snažili zvýšiť infláciu, pretože sa bali deflácie a neúplne sa im to darilo. Presne opačný problém môže nastať, že centrálne banky môžu mať problém znížiť infláciu, ale primárne je to ich úloha. Národní politici majú veľmi obmedzené možnosti, čo robiť. Napriek tomu robia, vidíme to práve na tebo spomínaných dvoch príkladoch, alebo môžeme tam ešte zaradiť Českú republiku, ktorá zase agresívne práve v tej monetárnej politike začala zvyšovať sadzby aj keď teda nie je politická inštitúcia, aspoň by nemala byť. V prípade Maňarska sa deje to, čoho sa každý ekonom musí v prípade inflácie najviac obávať, že vláda pristúpi k populistickým krokom a začne riešiť v úvodzovkách infláciu tak, že jednoducho zakáže zvyšovanie cien, čo je samozrejme absolútny nezmysel. V infláciu nezvyšíte tým, že zakážete meniť ceny, tak ako nevyliečite pacienta tým, že mu zahodíte teplomer. Naopak, takéto kroky budú zásadným spôsobom poškodzovať ekonomiku, pretože je ešte berú z rúk ten nástroj, ktorým sa nejakým spôsobom dokáže s tou infláciou vyrovnávať. Polský prístup v znižovaní daní je podstatne lepší. Samozrejme, má, sú tam dva háčeky. Prvý háček je, do akej miery to pomôže. Ten efekt môže byť v celku mierny, ale minimálne aspoň teda v prípade tých potravín. To zasiahne istú skupinu obyvateľov, teda hlavne tých nízkoprímových, kde v tom košiku tie potraviny tvoria väčšiu položku, tak to môže byť istým spôsobom pre nich nadpropočne pozitívne. Samozrejme, druhý problém je v tom, že na to treba pripraviť aj rozpočet, DPH a prípadne nejaké spotrebné danie sú veľmi významné príjmom pre rozpočet a každé drobné zníženie znamená veľmi veľké výpadky. Takže napríklad to prenesiem do reality Slovenska, tak už teraz máme gigantický deficit a vláda by sa musela vzdať mnohých, mnohých darčekov, ktoré v nedávnej dobe voličom slúbila na to, aby niečo takéto dokázala zaplatiť. Zľahka si spomenul aj to Česko a to je ďalšia vec, na ktorú by som sa chcela pozrieť trošku zbližšia. Práve tam teda Česká národná banka v minulom roku skokovo zvýšila úrokové sadzby o 3,5%. No a ako si hovoril, tak České banky rovnako zvýšili úroky, úroky na hypotéky. Na jeseň 2021 to bolo až na 4%. Pre porovnanie v tom istom období na Slovensku boli asi 1%. No a toto je teda tiež jeden z tých zásahov. Môže toto byť že síce tvrdý, ale správny krok, ako znížiť infláciu, alebo inými slovami, že nám sa môže zdať, alebo si tak môžeme hovoriť, že o, aké to tam oni majú blbé, že ešte, že u nás je tá situácia lepšia. No ale nie je to také zatváranie si očí pred problémom, že počase tento problém sa dotkne aj nás, ktorý zatiaľ za nás reguluje Európska centrálna banka, dobehne nás a bude to ešte tvrdšie? Na príklade Českej národnej banky je vidieť, že ani centrálne banky nefungujú na nejakom celosvetovom technokratickom princípe, že majú jednu knihu, podľa ktorej sa riadia. Aj tie centrálne banky majú svoju filozofiu, ak to vyslovene nenazovem politikou, a práve tá Česká národná banka je a dlhodobo bola takou jastrabejšou napríklad v porovnaní s ECBčkou. Napriek tomu aj, teda aj mňa prekvapila tá razantnosť, ako pristúpili k tomu navyšovaniu úrokových mier. No, je to cesta, ako bojovať proti rastúcej inflácii. Samozrejme, nie je zadarmo. Tam zadarmo cesta neexistuje. A áno, jeden z tých dôsledkov je, že zdražujú zásadným spôsobom napríklad hypotéky, úvery, či už občanom alebo firmám a podobne. Čiže e, vyvolá to aj nejaké negatívne javy. Na to sa treba pripraviť. Zároveň je tu teda otázka, ako som spomínal, to, že centrálna banka má nejaké páčky, za ktoré vie zatiahnuť, ešte neznamená, že to bude naozaj znamenať, že tá inflácia klesne alebo nejakým zásadným spôsobom, že sa dostane pod kontrolu. Uvidíme, ja sám sa nechám prekvapiť, budem im v tom držať palce, ale treba povedať, že Česká republika je s tým spôsobom prilepená k eurozóne, či sa jej to páči alebo nepáči, cez obchodné vzťahy a môže to mať nadalej vplyv, ktorý nedokáže prevážiť ani jej vlastná centrálna banka ale môže sa stať, že sa im podarí tú infláciu výrazným spôsobom zredukovať. Okay. Keď je teda situácia taká, ako už viackrát si spomínal, že v rukách to má najmä pre pohľad z našej strany Európska centrálna banka alebo presved ďalšie hlavné centrálne banky, čo sú tie veci, ktoré môžeme robiť aj my ako samostatná krajina, teda tu naša vláda na Slovensku? Inými slovami, čo by si možno rád videl, aby sa udialo v súčasnej situácii tu u nás? Sú to v podstate len dve veci, ale za to veľmi zásadné veci. Prvá, jednoduchšia je sedieť si na rukách, to znamená nezavádzať uh, populistické kroky na utišenie voličov ako v Maďarsku v podobe regulácií cien a nejakých ďalších prapodivných regulácií, ktoré majú zamaskovať pred voličmi to, že ceny naozaj rastú. Druhá uh, úloha je dostať pod kontrolu výdavky, dostať pod kontrolu verejné financie, pretože momentálne my živíme v totálnej ilúzii, že peňazí na čokoľvek je absolútny dostatok, prichádzajú v rapidnom slede nápady na tehotenské, kružkovné lotérie, odmeny za očkovanie, rodičovské bonusy, to sú všetko mnoho 100 miliónové položky, aspoň teda väčšina z nich, ktoré dokážeme zaplatiť, alebo ktoré dokážu politici slúbiť a následne zrealizovať len vďaka tomu, že dnes dokážeme úplne bez problémov predať slovenský dlh. V prípade, že začne príde k uťahovaniu monetárnej politiky, že Európska centrálna banka sa skutočne zlakne tej inflácie a začne robiť protiopatrenia, tak sa môže stáť, že v blízkej budúcnosti môžu to byť rady jednotiek rokov, my zrazu budeme mať problém, alebo teda Slovensku bude mať problém predať svoj dlh, a bude musieť veľmi rýchlo robiť veľmi tvrdé reštriktívne opatrenia o výdavkoch. A ja som teda zvedavý, akým spôsobom by toto dokázal ktorýkoľvek zo súčasných aj nádejných politikov zrealizovať. Čiže čím skôr dostať pod kontrolu výdavky vo verejných financiách. Dobrý návod a zjavne ťažká realizácia, ako to vidíme dlhoročne. Keď to skúsime z pohľadu uh, nás občanov, je nejaký návod, ako bojovať s infláciou v dennom živote, nie z pohľadu vlády alebo vedenia štátu? Problém inflácie je ten, že nedá sa obísť ani, ani, to, že v ňu veríme alebo že ju očakávame, Neznamená, že automaticky sa dokážeme bezbolesne voči nej brániť. Je to proste jav, ktorý je na sprevádza náš ekonomický život. Uh, my môžeme voči tomu robiť nejaké opatrenia v zmysle napríklad úspor, že sa ich pokúsime investovať aktívnejšie, čo ale zo so sebou nesie samozrejme to, že vyššie potenciálne výnosy prinášajú aj vyššie riziko, rizika straty, čiže my môžeme sa brániť, ale za cenu vyššieho rizika. Čo zase závisí, koľko máme rokov, keď máme 20, je to úplne iné, ako keď máme 67 a chystáme sa s úsporami na dôchodok. Takisto je dobré nepodľahnuť ilúzii bohatnutia, a uvedomovať si, že časť rastúcich príjmov, ktoré nám pristávajú v peňaženkách, či už z výplaty, alebo z podnikania, alebo z čohokoľvek iného, sú inflačné príjmy a nie sú to dodatočné zisky, aby nás to nepomililo v investovaní, aby nás to nepomililo v spotrebe, že pustím sa, ja neviem, do nejakej investičnej akcie a neuvedomím si, že síce mám vyššie zisky, ale tá investícia za tie 3 roky mi aj teda pekne poriadne zdražie a možno mi spotrebuje nakoniec viac zdrojov, ako ja som vôbec zarobil na dodatočných ziskoch. Čiže nepodľahnuť alebo snažiť sa aspoň identifikovať túto ilúziu v rámci naši, našeho finančného života a podľa toho sa zariadiť. No a celkom na záver, samozrejme predpovedať inflačný vývoj je extrémne ťažká úloha, ale takisto sa tejto otázke samozrejme vyhnúť nedá. Skúsil by si taký nejaký opatrný odhad, už si to vlastne naznačoval aj v tom úvode? Samozrejme, najjednoduchšie je radšej nič neodhadovať a potom byť výťazom akékoľvek diskusie, ale keď už sa tie centrálne banky púšťajú do tých odhadov a takto škaredo sa popálili a som to vyťahol, tak som asi nutený aj svoj nejaký predpoklad spraviť, predpoveď. Uh, ja predpokladám najpravdepodobnejší scenár že súčasná miera inflácie, to znamená úroveň medzi 4 až 7 percentami, bude pretrvávať minimálne celý ďalší rok, ale pravdepodobne aj možno niekoľko ďalších rokov. Tak to uvidíme a môžeme si držať palce. A ja teda ešte na záver pripomeniem, že práve na túto tému si napísal práve teraz novú publikáciu s názvom Drahý nový rok, čo znamená súčasná inflácia pre blízku budúcnosť. Takisto pripojíme link aj do popisu podcastu a nájsť publikáciu môžete na našom webe ines.sk. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Ak vnímate obsah, ktorý vytvárame ako hodnotný, budeme vám veľmi vďační, ak našu činnosť podporíte. Návod, ako to urobiť, nájdete v popise podcastu alebo na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.